Strašne to tu búcha, tie svetla. Tu je taký počítač, ak si dobre pamätám. Stále tu je. Zdravím vás ľudia, vítam vás pri neskutočne dlhej dobe opäť na mojom YouTube kanáli pri novom videu. Ak ma niekto sledujete dlhšie alebo aspoň nejakú tú dobu, tento kryt si môžete pamätať, pretože som tu už točil video, tu niekde vám vyskočí. A dneska sa pôjdeme pozrieť, čo sa nachádza za tými dverami, teda vlastne pôjdeme pozrieť telekomunikačnú budovu. A keďže aj tento kryt bol veliteľstvo štátnej spojovacej služby, tak táto budova bude mať niečo s týmto spoločné. Nechcem presne prezradzovať polohu, ale poďme sa rovno pozrieť, čo sa skrýva za dverami tohoto krytu. Alebo vlastne pred dverami, neviem, to je jedno, proste poďme. Úkryt, to je ten, ktorý sme pred chvíľkou navštívili, alebo vlastne odkiaľ sme prišli. Poďme ďalej. Ako som už hovoril, zabudol som si baterku, musím bohužiaľ svietiť iba takto, tak dúfam, že to neovplyvní nejako zážitok z toho pozerania. Niekto mi vravel, že tam je veľa senzorov, pretože tam bola ešte niekedy funkčná ambulancia, tak tam radšej nepôjdem, ako bol som tam, ale v živote som tu nebol cez deň v tejto budove. Vždycky som tu bol iba v noci. A teraz, keď som tu takto sám, to je úplne iný vibe. Zatvárajte dvere. Že tu ešte zostalo niečo nevypratané. Tu je pravdepodobne serverovňa, alebo netuším, čo by toto mohlo byť. Tu je taký počítač, ak si dobre pamätám. Stále tu je. Stále ho ešte nikto nevykradol. Ani tieto káble. Sa čudujem. Ale len dobre, nech to tu tak zostane a nech tento krásny urbex má stále v sebe to čaro, aké má mať. Poďme ďalej. Táto budova kričí takou nepríjemnou atmosférou, neviem kvôli čomu to je, ale reálne ani v tej opustenej nemocnici som sa necítil takto nebezpečne ako tu teraz. Vôbec neviem prečo, alebo proste kvôli čomu to je. Tuto naľavo boli také obrovské miestnosti, vlastne neviem aj na čo to bolo. Tu vyzerala ako nejaká konferenčka. Pozrite na to, až som sa normálne zlákol, ak buchli tie svetlá. Takže ak niekto vie, na čo mohli byť takéto obrovské miestnosti, napíšte mi do komentáru, alebo ak tu niekto pracoval, napíšte mi do komentáru, na čo boli takéto obrovské miestnosti, pretože fakt ich je tu veľa a ešte ich uvidíme dosť. Táto budova vyzerá, že je v stave prerábania, pretože odkedy som tu bol naposledy, sa tu hrozne veľa toho zmenilo. A aj tu bolo nejak viac vecí, jak si to ja dobre pamätám. No a vlastne v podstate už je to tu všetko prázdne, ale ešte som to stihol natočiť, pretože mám taký pocit, že za chvíľku sa tu začnú prerábky a že budem jeden z tých posledných ľudí, ktorí to tu navštívia. Halus, že hodiny sa zastavili presne o 12:00. Sranda. Tu máme ďalšiu takúto obrovskú miestnosť. Tyko. Som sa normálne zlákol, že dačo na mňa padá. Extrém. Strašne to tu búcha, tie svetla. Nepoužívať, tam sú pravdepodobne toalety. Security. A takto vždycky
Pozerám do každého rohu, to je taká moja taktika. Či tam nenájdem nejaký senzorik alebo niečo. Pretože hovorím, veľa sa tu toho pomenilo. Tu mali pravdepodobne nejakú kuchyňu. Ale čo s klobasou, kokos, dal by som si. A tu bola sprcha. Kuchyňa so sprchou spojená sa málo kedy vidí. Všetko vypratané, všade na zemi bordel. Hovorím, som tu asi jeden z posledných ľudí a možno aj prvých, pretože žiadne video som nevidel na internete, ani fotky, takže som reálne jeden z tých prvých a posledných ľudí zároveň, čo tu boli. Takže tieto zábery z tejto budovy vidíte exkluzívne iba tu. Tak dajte ten odber, pretože toto nikde inde neuvidíte. Tu je nejaká zvýšená podlaha, dosť to akože tak duní. Pozrite, všetko na totálku rozbité. Pokračujem ďalej toto temnou chodbou. Tu je stále počuť elektrínu. Stále toto funguje. Dosť nepríjemný zvuk by som povedal. A toto tu ja volám, že CS-ko. Uvidíte za chvíľku prečo. Pozrite, tu je normálne side B. A na druhej strane zase prázdne obrovské miestnosti, normálne backrooms. Neviem, či to vidíte. Sa nachádza Ačko. Riadne obrovské miestnosti, toto akože extrém. A tu už na Ačku elektrika nefunguje. Pozrite na to. Extrém. OK. Ja si myslím, že dosť bolo prázdnych miestností, dosť bolo backroomsov, sme ich reálne videli veľa. Až moc, podľa mňa. A ideme sa pozrieť na poslednú časť, čo bude pivnica. Chcel som natočiť aj strechu, ale pretože je tam fakt pekný výhľad na mesto, ale zase nemôžem to točiť, pretože veľa ľudí by prišlo na to, kde konkrétne to je. A takže bohužiaľ toto vám aj ukázať nemôžem, tak poďme rovno do pivnice. Ešte predtým, ako sa vrhneme do pivnice, práve teraz som dotočil video z tejto strechy, ktorá je tu, samozrejme nie je toto, pretože tu není žiadny výhľad, ak môžete vidieť. No a chcel som proste mať nejaké videjko aj odtiaľ, pretože fakt je tam krásny výhľad a vlastne to video je také ďakovanie pre členov, takže ak ešte nemáš člena a chceš si ho kúpiť za 2 € na mesiac, čo je podľa mňa úplne v pohode cena, myslím si, že teraz je ten najlepší čas, pretože uvidíš, možno zistiť, kde sa to presne nachádza táto budova a uvidíš špeciálne video, ktoré je len pre vás. A teraz už bez všetkých rečí idem zavrieť toto okno a poďme do tej pivnice. Konečne sa nachádzam v pivnici. Ma bolia nohy od toho, jak som sem šiel. Toto je ten druhý. Ide svetlo. Druhý spomínaný bunker, technologický objekt. Poďme sa pozrieť, ako to tam vlastne vyzerá. Takže tu sa nachádza agregát, ktorý som vám spomínal. Je tu strašne veľa prachu. Normálne má zarosenú kameru. Bohužiaľ, tento agregát nebol nikdy zapojený. Vidíte, že nemá žiadne odsávanie ani nič. Všetko toto tu je ešte nedokončené a takisto aj tieto diery v stenách. Počkajte, skúsim to dať na normálny, nie širokouhlý záber, ale ten normálny, možno to natočí lepšie. Tepečka. Asi pravdepodobne niekto chcel ukradnúť, ale zistil, že majú tak 300 kg a radšej ich tu nehal. Nejaké nechutné vecko sa rozlialo. Fuj, to je smrad.
Tieto trúbky, čo sú tuto, mali byť pravdepodobne zapnuté do PVZ-ky. Pravdepodobne to malo ísť cez tieto diery, vidíte, tuto to už je. No a PVZ-ka takisto není dokončená a nie je dokončený ani núdzový výlez, pretože je iba šachta spravená, ale nie je proste, nedostali by ste sa z neho akéby von, alebo ak by som to povedal, že není úplne vyústený akéby na povrch. Takže tu je tá PVZ-ka, ktorú som vám spomínal. Nejde svetlo, bohužiaľ, ale vidíte, nedokončená, totálne. No a je tu ešte jedna miestnosť v tomto kryte, taký ďalší menší backrooms. Takže tak, tu by bol pravdepodobne odložený iba nejaký materiál. Strašná ozvena tu je. Ešte jak mám ja ten hlas hrubý. Ty kokos, extrémne echo tu je. Poďme teda ďalej pozrieť ďalšie časti pivnice. Z nejakého dôvodu sa na konci svieti, neviem, či to je vidno. Ale pozrite sa na to. V živote sa to nesvietilo. Pravdepodobne toto bola nejaká ďalšia serverovňa. Tam je asi, no dosť veľa medí tam je. Nechcem hovoriť koľko, lebo verím tomu, že by sa tu našli ľudia, čo by sem prišli. Normálne, ak vidím tieto otlačky, tak pravdepodobne ešte niektoré tu budú aj odo mňa, lebo som tu bol nedávno ešte. Ale nikdy som toto nenatáčal, túto budovu. Dneska je to prvýkrát, pretože som počul, že sa to tu má prerábať a chcem mať video na kanáli. Odtiaľto. Poďme ďalej. Tu sa nejako mysteriózne svieti, to sa mi vôbec neľúbi. Kokos, to je tu riadne všetko povylamované, ty kokos. Nejaký sklad iba. A niekto sa to musel nudiť, jak vidím. Len tak sa tu svieti. Za mnou senzor, ktorý našťastie nefunguje. Tuto napravo v týchto dverách sa nachádzala akumulátorovňa, ale podľa mňa je zamknutá, lebo bola vždycky. Bohužiaľ, fakt, že strašne veľká miestnosť, toto úplne obrovská, iba na konci tej miestnosti sú batérie, ale už ju niekto zamkol. Tu máme ďalšiu podivnú miestnosť, ktorá ani neviem na čo bola. A keď pôjdete sem nižšie, tak tuto proste je to celé zatopené. Still water, alebo jak sa to volá, ten americký trend. A tam je ďalšia proste úplne obrovská miestnosť, totálne veľká, ale celá bohužiaľ zatopená. Takže vidíte. Neviem ani, jak to chcú odčerpať, čak to je strašne veľa vody. Samé takéto podivné miestnosti sú tu plný extrém. Takže chcel som vám z tejto pivnice ukázať niečo viac, ale bohužiaľ všetko tu je pozamkyňané. Neviem, z akého dôvodu sa tu svieti. No a v podstate toto by bolo asi z tohto videa všetko. Netuším vôbec, kedy sa vidíme, kedy na ďalšie video, hovorím, mám toho strašne veľa v škole. Takže na zatiaľ, majte sa krásne, ďakujem každému za členstvo a užívajte, majte sa.